Dobrý večer. Zaregistrovali ste takéto správy? Nemecký finančný systém sa rúca kvôli nákladom na imigrantov, boj proti migrácii v Európskej únii sa sprísni, Maďarsko dostalo pokuty za neakceptovanie migračných pravidiel a tak ďalej. Táto téma u nás nie je síce v mediálnom priestore číslom 1, ale je to jeden z dvoch najväčších problémov Európskej únie. Pokúsim sa vám veľmi jednoducho objasniť podstatu tohto problému, ktorý sa týka aj Slovenska. Aj keď sme neakceptovali migračné kvóty a naša krajina je tranzitnou krajinou, stojí aj občanov Slovenska nemalé peniaze. Európska únia má dva obrovské problémy, ktoré spôsobujú jej rozvrat a vedú ju k definitívnemu kolapsu, ak sa nestane niečo významné, čo zmení jej smerovanie. Sú to poprvé nelegálni imigranti, prisťahovalci, po druhé tzv. Green Deal. Dnes o tom prvom, imigrácia. Nedávno som hovoril o finančných vzťahoch Slovenska a Európskej únie a členských krajín Európskej únie. Európska únia nie je ideálna, ale priniesla aj Slovensku veľa pozitív. Toto tvrdia takmer všetci politici. Ja som si všimol iba jednu pozitívnu vec. Nemusím na hraniciach ukazovať pas. To, čo sa nazýva výhodou, to znamená voľný pohyb osôb, tovaru a kapitálu, je podľa mňa pre Slovensko katastrofou. Voľný pohyb tovaru znamená, že zo Slovenska sa stala kolónia Európskej únie a Spojených štátov amerických. Za 20 rokov nášho členstva v Európskej únii už takmer všetky rozhodujúce prvky našej ekonomiky buď vlastnia, alebo ovládajú vďaka bankám a finančným nástrojom obchodné spoločnosti zo západu. Niekto by mohol namietať, že veď tie fabriky a budovy odtiaľto nikto neodnesie. To je síce pravda, ale takmer všetok finančný profit z týchto aktív smeruje na západ. Ale ekonomike sa dnes venovať nebudem. Domnievam sa, že nech už tie ekonomické aktíva vlastní ktokoľvek, tak je to iba hmota, ktorá sa dá nahradiť a znovu vybudovať. To, čo je oveľa nebezpečnejšie pre našu krajinu a náš národ, je ten voľný pohyb osôb. Jeden smer pohybu je pohyb osôb na západ. Západ z nás doslova vysáva múdrych a šikovných ľudí. Dlhodobo a cieľavedome udržiavaná ekonomická nerovnosť medzi západnými a východnými krajinami Európskej únie spôsobuje, že mladí a perspektívni ľudia utekajú na západ za vidinou lepšej budúcnosti. U nás za naše peniaze vyštudujú a potom idú pracovať, vytvárať hodnoty a platiť dane do zahraničia. Takže čo myslíte? Voľný pohyb osôb nám v tejto oblasti pomáha alebo škodí? Iba pre porovnanie, na Slovensku pracuje viac ako 150 000 cudzincov a nie sú to iba miesta upratovačiek a čašníkov. Voľných pracovných miest je približne 100 000, ale približný počet Slovákov pracujúcich v zahraničí je okolo 300 000. Ak by teda Slováci zostali doma, práca by sa pre väčšinu z nich určite našla. No oveľa horšie dôsledky má iný smer tzv. Voľného pohybu osôb. Z celého sveta do Európskej únie. Je to jeden z dvoch najväčších problémov EÚ. Voľný pohyb osôb, ktorý sa volá imigrácia alebo prisťahovalectvo, legálna, ale najmä tá masová, nelegálna imigrácia. Pri všetkej skromnosti musím povedať, že som precestoval takmer celý svet, ale takú voľnú promenádu imigrantov a také veľkorysé správanie k ním som nikde inde vo svete nevidel. Vo všetkých ostatných krajinách sveta okrem Európskej únie vás pri nelegálnom prekročení hraníc zatknú a následne vyhostia. V niektorých krajinách vás dokonca zastrelia, ak nelegálne prekročíte hranice. Vyzerá to, ako keby Európska únia nemala žiadne presne určené hranice. Imigranti si tu chodia ako turisti po Paríži. Bežný občan asi nie celkom rozumie tomu, čo sa to v krajinách západnej Európy deje. Imigrácia a imigranti spôsobujú začiatok likvidácie národných štátov, deštrukciu kultúry a náboženstva, zneužívajú sociálny systém. Prečo s tým politici nič nerobia? Ba práve naopak, Európska únia robí všetko, aby imigráciu podporila. Zdá sa vám to ako kultúrna a ekonomická samovražda? Áno, je to presne tak. A ja vám teraz poviem pravdu o tom, komu to vyhovuje a aké ciele tým chce dosiahnuť. Imigrácia, jej príčiny, prečo ju niektorí tak výrazne podporujú a jej dôsledky. Európske štáty sú budované na národnostných princípoch. Nie je to tak všade, ale v Európe áno. Počas celej histórie ľudstva až do 16. storočia sa nikto otázkou národa a národného štátu nezaoberal. Monarchovia si vždy po šarvátkach a bitkách nakreslili nové hranice a nikoho nezaujímalo, kto tam žije a akým jazykom hovorí. Hlavné dôvody, prečo sa začali formovať štátne útvary na národnom princípe, boli ako vždy ekonomické. Tieto. Obyčajným ľuďom sa však tieto procesy odôvodňovali inak. Snaha o vybudovanie národných štátov bola odôvodňovaná vznešenými cieľmi: ochrana jazyka, kultúry, náboženstva, bezpečnosť a podobne. Ľudia boli pre bohatých a mocných tohto sveta vždy iba nástrojom na dosiahnutie vlastných cieľov.
Hlavným momentom, ktorý urýchlil tieto procesy, bol postupný prechod od feudalizmu ku kapitalizmu a formovanie novej spoločenskej triedy kapitalistov alebo podnikateľov. V období od 16. do 20. storočia boli národné štáty alebo štáty budované na národnostnom princípe pre kapitalizmus výhodné. Dôvody som už uviedol. Ale po druhej svetovej vojne, keď v roku 1945 práve vďaka výsledkom druhej svetovej vojny Spojené štáty americké vytvárali 50% celosvetového HDP a produkovali 54% svetovej priemyselnej produkcie, ovládli svet vďaka Brettonwudským dohodám a vzniku Medzinárodného menového fondu a potom najmä od 70. rokov, keď sa začala tzv. Ekonomická globalizácia, už hranice národných štátov začali byť prekážkou. Ekonomická globalizácia znamená, že všetkým korporáciám už boli hranice národných štátov tesné a stávali sa z nich tzv. Nadnárodné spoločnosti. Ekonomické vzťahy sa globalizovali. Pre jednoduchú predstavu. Spoločnosti zo Spojených štátov vlastnia výrobné podniky a pôdu v takmer každej krajine sveta, to isté firmy z Číny, Indie, Veľkej Británie a Nemecka. Zamyslite sa iba nad tým, čo všetko u nás vlastnia zahraničné spoločnosti. Ale vo svete stále existujú štáty, ktoré sú budované na národnostnom princípe. Každý tento štát má vlastných politikov a vlastné pravidlá. A tieto lokálne pravidlá sú veľmi často prekážkou rozvoja globálnej ekonomiky. To, čo bolo jeden z dôvodov nahradenia feudalizmu kapitalizmom a síce budovanie národných štátov, vďaka vlastenectvu alebo ak chcete nacionalizmu, je dnes pre globálne spoločnosti paradoxne brzdou a prekážkou ich rozvoja. Príklad postupu globalizácie je najlepšie ilustrovať na príklade, ktorý každý pozná. Výroba aut. Kým v 50. rokoch minulého storočia bolo na svete okolo 100 výrobcov aut, v roku 2024 už približne 80% svetovej produkcie aut vyrába iba 15 výrobcov. A možno o 10 rokov ich bude iba 5 a možno o 20 rokov už bude iba 1, aj keď bude vyrábať 30 značiek. A globálne spoločnosti, teda tí najbohatší a najvplyvnejší, by boli najradšej, keby v každej krajine sveta platili rovnaké právne a ekonomické pravidlá. Ale to je takmer nemožné dosiahnuť. Z pohľadu tých, čo riadia ekonomicky a politicky najmocnejšie štáty tohto sveta, je úplná drzosť, ak sa nejaký národný štát rozhodne mať vlastný názor, ktorý globálnym hráčom nevyhovuje. Čo teda urobia? Idú na to inak. Treba zničiť tie drzé štáty, niektoré vojensky, niektoré ekonomicky a niektoré tým, že zničia základ, na ktorom sú tieto štáty vybudované. Národ a národnosť. A súčasne tradície, náboženstvo, kultúru. A imigrácia je jeden úžasne efektívny nástroj na dosiahnutie tohto cieľa. Poprvé, kto podporuje imigráciu? Nuž tí, ktorí chcú stále rásť, expandovať a stále viac zarábať. Kto je to? Majitelia tých najväčších podnikov, finanční investori a vojensko-priemyselný komplex. Robia to samozrejme prostredníctvom svojich nastrčených ľudí, ktorí sa volajú politici. Po druhé, spôsoby. Prostredníctvom nastrčených spolupracujúcich politikov za výdatnej podpory médií sa snažia presvedčiť občanov Európskej únie, že prijímať imigrantov a pomáhať im je prejav ľudskosti a bohumilá činnosť. Snažia sa ľudí presvedčiť, že je to takmer naša povinnosť. O tom, že tí imigranti prichádzajú z krajín, ktoré už niekoľko storočí vykoristujú krajiny západnej Európy a preto je v týchto krajinách chudoba a nie je tam žiadna perspektíva do budúcnosti, čo núti ľudí utekať za lepším životom, alebo že prichádzajú z krajín, ktoré boli zničené a rozvrátené pomocou zbraní armád Spojených štátov a krajín ako Francúzsko, Veľká Británia a ďalších, tak o tom už tie spriateľené médiá neinformujú. Po tretie, dôsledky. Migranti sa nemajú chuť zaradiť do spoločnosti. Chcú meniť našu spoločnosť na spoločnosť podľa svojich predstav a životných štandardov. Ďalej zneužívajú sociálny systém. Tady je sociální podpora. Dostáváme sociální dávky. Dali nám tenhle dům. Kolik měsíčně to je? To nevím. Peníze mi chodí na účet do banky a tam si je vyzvedávám. Svou druhou mladší ženu si vzal, když jí bylo 13. A na cestu do Evropy už čeká i Ahmedova třetí manželka. Poligamii, která je v Německu trestná, tady úřady blahoskloně přehlížejí. A jak se vyjádřil místní úřad, přesun dalších manželek prý řeší na základě dublinských dohod o slučování rodin. Manželky jsou si rovny a tak má také každá svou ložnici. Ahmed proto počítá, že až se rodina rozroste, přidělí jim větší dům. Merkel, mama Merkel. Chci moc poděkovat mamá Merkelové. Ona je jediná, kdo Syřanům rozumí a děkujeme taky Němcům. A postupne ovládajú komunálnu a neskôr aj vrcholovú politiku štátov. Po štvrté, čo je cieľom? Cieľom je dosiahnuť úplný zánik národných štátov, úplne vymazať zo slovníkov a pamäte ľudí slova ako národ, národnosť a vlastenectvo a vytvoriť z Európy kontinent obývaný ľuďmi, Európanmi bez nejakého ďalšieho prívlastku. Potrebujú stádo bez emócií, názoru, hrdosti a cieľa. Len aby všetko fungovalo tak, aby im pribúdali nuly na bankových účtoch.
Po piate, rizika a výsledky. Ak sa v politike Európskej únie nič nezmení, tak sa stanú dve veci. Postupne za niekoľko desiatok rokov zaniknú národné štáty, pretože väčšina občanov Európskej únie sa už nebude cítiť ako Nemci, Francúzi, Poliaci, Slováci a tak ďalej. Pozrite si pre názornosť tento graf. Je tam vidno, aký podiel občanov Nemecka má ako predkov imigrantov, to znamená prisťahovalcov. Kým po druhej svetovej vojne to bola takmer nula, dnes je to v generácii okolo 30 rokov takmer 60% obyvateľstva. Rozumiete? 60% obyvateľov Nemecka už v roku 2018 nemá nemeckých predkov. Takže Nemecko a Francúzsko a potom postupne ďalšie európske krajiny ovládnu potomkovia prisťahovalcov. Dôsledkom ale nebude to, v čo dúfajú nenásytné korporácie a ľudia ako Soros, že vznikne nejaký Európčan bez etnických, národnostných alebo kultúrno-náboženských rozdielov. Omyl. Prisťahovalci najmä z oblasti mimo kontinentálnej Európy sa nechcú prispôsobovať nášmu spôsobu života. Oni chcú Európu zmeniť na svoj obraz. A špeciálne nebezpeční sú moslimovia. Ich snaha meniť Európu sa už veľakrát prejavila. Podrobne vám vysvetlím to, prečo je islám pre Európu nebezpečný v ďalšej časti, pretože si to vyžaduje väčší časový priestor. Ale aby ste pochopili pokrytectvo a dvojtvárnosť najmä Spojených štátov amerických, Nemecka a Francúzska, tak na jednej strane sa snažia národné štáty v Európskej únii zničiť, ale keď im to vyhovuje z ekonomických alebo politických dôvodov, tak im je pojem národ, národnosť a vlastnenectvo v rámci naplnenia ich nenásytnosti dobrý. Príklad politických cieľov, napríklad vznik takého Kosova a následné bombardovanie Jugoslávie, alebo súčasné kroky politických predstaviteľov pobaltských republik Estónska, Lotyšska a Litvy, ktorí ekonomicky a spoločensky likvidujú národnostné menšiny, najmä Rusov, v záujme zachovania kultúrnych a jazykových hodnôt štátotvorného národa. Príklady ekonomických cieľov. V rámci Európskej únie nám zakazujú dovážať suroviny z Ruska, ale oni sami ich v pohode dovážajú. Plyn, ropa, urán a podobne. A špeciálne miesto má USA. Keď boli najväčšou ekonomikou sveta, tak všade presadzovali princípy voľného obchodu a kritizovali štátny protekcionizmus a ochranné ekonomické opatrenia, napríklad clá, ktoré niektoré štáty v záujme ochrany vlastnej ekonomiky zaviedli. Ale dnes, keď ich už predbehla Čína, dobieha India a ďalšie krajiny a začína im tiecť do topánok, tak z úst amerických politikov môžete počuť to, aké zavedú dovozné clá a kvóty na tovar z Číny, ale aj z Európskej únie, aby chránili vlastné ekonomické záujmy. Takže to, čo celé 10 ročia presadzovali, dnes popierajú. Prečo? Lebo im to už nevyhovuje. A to, ako sa to dotkne našej ekonomiky, alebo ako významne nás to poškodí, to pánov z Washingtonu, Bruselu, Paríža či Berlína vôbec nezaujíma. Tak čo páni politici a najmä naši europoslanci? Zabránite nelegálnemu prisťahovalectvu, alebo budete stále iba poslušne plniť pokyny bruselských úradníkov? A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustálenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.